Celý tento turnaj považujem za stretnutie priateľov, ktorí majú radi ping-pong, a nielen ping-pong, ale aj všetkých dobrých ľudí. Môžem povedať, že väčšinu chodia tie staršie generácie, stredné aj také. Mladých by treba podchytiť. Niekedy sa inakšie hralo. Teraz sú podmienky pre všetkých a niekedy to bolo také, že bol jeden stôl a boli 50. Veľmi dobrá akcia. Zahráme si dobrý ping-pong, každý s každým. By som povedal, že tí ešte starší sa trošku venujú tomu stolnému tenisu, ale tí mladší už, čo ja viem. Myslím si, že je to výborný šport, hlavne pre tých, ktorí sú doma a sa nudia a majú málo pohybu. Tak a prvé miesto a putovný pohár starostu získava Roman Haňo. Účasť trošku nižšia, ale ako teší ma to, že takto dopadlo, jak to dopadlo. Tak,